No to ponímanie a u nás sa to vníma ako taký netradičný spôsob dovolenky ešte. Alebo sa len tak plavia a užívajú si život. Nebezpečia to môže byť priniesť pre nezodpovedných ľudí. Preca len tam nejaké to riziko, hlavne čo sa týka počasia a tak existuje. V podstate sa dá takto čartrovať loď po celom svete, úplne po celom svete. Ale pre nášincov pre Slováku je asi je najčastejšia destinácia Chorvátsko. Po dňa plaviť, aby ste sa presunuli niekam inam, kde sa dá hodiť kotva a zaparkovať, kúpať sa. Na každom rohu, na každom rohu. A krajina je tam prekrásna. Táto plavba bola niečím výnimočná, že bola na kruze takto spätá partia už dopredu. To je úplne perfektná atmosféra na lodi. Proste neustále sranda, pohoda, ľudia sa poznali, takže to bolo super, veľmi príjemný týždeň, veľmi príjemný deň. Podoba toho karavaningu, že ľudia idú autom, s karavanom za autom zatiaľ a cestujú. Vezú si svoj domčík so sebou a potom cestujú krajinu, poznávajú nové miesta, nové mesta. Alebo sa len tak plavia a užívajú si život. Kde pozrieš, máš nejaký ostrov, proste to je krajina ostrovov. A tieto ostrovy sú veľmi blízko seba, neporovnateľné s hociakou inou destináciou sveta, s hociakou inou. Má Chorvátsko tie ostrovy blízko seba, takže nemusíte robiť dlhé preplavby. Neviem, tu sa kúpem a za hodinku som v mestečku nejakom rohom na nejakom ďalšom ostrove a potom zase. Tak jasné, sú tam nejaké také hlavné vychytávky, čo sa týka miest, ako Hvar, Korčula, Split, tam na severe Pula je. Dubrovník je úplne na to, aby sme nezabudli. To sú také hlavné mesta, také historické, ktoré stojí za to navštíviť. Ale potom je tam množstvo nevýrazných zátok, kde hodíte kotvu a si to tam užijete. Toto není Chorvátsko, toto je úplne božie. To je Karibik.
Pre mňa sa nedá rozprávať o tom, že je pekné počasie alebo nepekné počasie. Každé počasie má niečo do seba. A každé to počasie vám priniesie nejaký iný druh zážitkov. Takže treba sa radovať aj z búrky, keď príde, keď bezpečí prežijete aj. Všetko má svoje čaro. Jasné, že keď človek tam príde a týždeň je tam zima, že sa neokúpe, tak to môže mrzieť. I'm ready to be standard. You decide to shine an ecstasy's cost by the light that the circles of my mind. Pohodička, parádička, najlepšie to je na svete. Búka, Vítor vo vlato. Vítor vo vlato, ktoré nemáme, samozrejme, po niektorých. Ale to bolo také ideálne.